ako piatok po obede 15.23, keď prišiel ten super nápad zolať Tatry, cesty budú preplnené. Dnes sme sa boli pozrieť na vlakovej stanici v Krupine, či sľub ministra dopravy Arpáda Eršeka bol splnený. Síce vlak 15 minút meškal, ale nakoniec do krupinskej stanice prišiel. Bude to tu riadna party, keď chceš sa pridaj. Chvála Bohu, v prvej triede hodím všetko za hlavu. Najskôr sa upravím a mám... Po dlhom čase je na trati zvolen šahy obnovené vlakové spojenie. Čo hovoríte na túto obnovu? No, som veľmi rada, že sa táto trať obnovila. Ani som neverila, až do... kým som nevidela cestovný poriadok, že už to bude aktuálne. Tak teším sa. No, ja som kedysi robila u železnici a som bola smutná, že sa to zrušilo. Motorový osobný vlak dozvolená do Šiak bude meškať asi 15 až 20 minút. Motorový osobný vlak dozvolená do Šiak bude meškať asi 15 až 20 minút. Meškaný motorový osobný vlak dozvolená do Šiak príde na tretiu kolaj. Čo deň sa dívame z okna von, osobákom, rýchlikom, deň čo deň cestou vlakom. Počas cesty vlakom môžeš jesť, piť, vyspávať a nemusíš v zápche vulgarizmovať. Každá cesta vlakom je originál, dnes sa môže voziť podaný aj král. Ak ste dodnes nevedeli, čo s vašim časom, budem rada, ak niekomu poradila som. Deň čo deň sedíme v ňom, deň čo deň čo deň sa dívame z okna von. Osobákom, rýchlikom, deň čo deň cestou vlakom. Deň čo deň sedíme v ňom, deň čo deň sa dívame z okna von.